Vítajte, sme veľmi vďační, že máme na Slovensku toľko tisíc poslucháčov a divákov, ktorí sa dokážu každý večer, respektíve každý podvečer v pracovných dňoch pozerať na šikovných, rozhľadených ľudí. Vítame vás všetkých, usaďte sa, štartujeme. Prvé kolo relácie Duel. Mnohí s nami večer čo večer súťažíte, tak si zasúťažte spoločne s našimi hráčmi v prvom súťažnom kole. V prvom kole po 10 otázok dostanete každý aj jeden, jeden aj druhý. A ak budete správne odpovedať 100%, tak jeden aj druhý dostanete po 100-eurovej bankovke. Držím palce, nech sa tak stane. A hovorí sa, že amen? Amen. Na konci amen, nech sa stane. Milan, prvé kolo pre vás. Vstrebávať vlhkosť na 3. Sať. Áno. Ľahkomyselne riskujúci muž na 8. Kaskader. Hazardér. Druh papagája na 3. Ara. Výborne. Peniaze v hre na 4. Bank. Áno. Nervový povrazec uložený v chrbtici na 5. Miecha. Áno. Kanál na 5. Stoka. Áno. Holandský maliar na 4. Rín. Áno. Astronóm na 7. Kozmonaut. Hvezdár. Áno. Poľná nemocnica na 7. Lazaret. Áno. Hodina po taliansky na 3. Hodina po taliansky. Ora. Výborne, perfektne. Škoda. Milan je krížovkár, nevyšlo mu to na 100%, ale vyšlo mu to veľmi dobre to prvé kolo. 270 eur. Slávo, rovnako pripravený aj pre vás, krížovkárske prvé kolo. Poďme na vašich 10 otázok. Rozpínavá látka na 4. Plyn. Áno. Jednotlivý kus dobytka na 6. Nenapadne mi. Hovado. Tu mám napísané. Tvoja počesky na 3. Tvá. Áno. Priťahuje na 4. Ťahá. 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 Môže byť. Previnilec na 8. Delikvent. To je na 9. Hriešnik. Meno speváčky Rolincovej na 4. Dara. Áno. Látka s malými kockami na 6. Káro. Na 6. Pepita. Áno, Pepito. Tvrdo pracoval na 4. Drel. Áno. Sonda na 3. Rip, krit, rez. Vrt. Vrt. Môže byť. Vrt. Milan, ešte sa vrátim k tomu kaskadérovi. No. Kaskadér neriskuje ľahkomyselne. Áno. Je to človek, ktorý sa tým živí. Ktorý vie, čo robí. Presne, áno, tak, áno. Vie, čo robí väčšinou. Milan, odkiaľ ste? Prišiel som z Bánoviec nad Bebravou. Čo robíte? Pracujem ako strojník. Vo voľnom čase? Vo voľnom čase. Rodina, práca okolo domu. Sem tam si na gitare zahrám. A cestovanie. Uh-huh. Na gitare máte aj obecenstvo? No, či iba rodina? No, niekedy. Opekačky, keď sú, tak je aj obecenstvo. Je aj viac ľudí. A čo najradšej hrávate? Trámske také pesničky? Aj trámske, aj taký Elan starý a také. Super. No, čo sa hrávalo, kedy si pri táboráku. No. Dobrý človek do partie. No, škoda, že nemáte gitaru. My sme si mohli aj zahrať. Keby nám bolo otupno. Áno. Uvidíme. Milan, môžete pozdraviť, keď chcete. Pozdravujem rodinu, manželku, 3 deti, kolegov práci, známych. Milan, súťažiaci číslo 1. Slávo, súťažiaci číslo 2. Áno. Slavko. Táboráky, gitara, to je tiež moje. A hráte na gitare? Áno, nie už tak ako kedysi, ale... Dobre. Aha. Aj spievate? Spievam výborne, ale dlho. Viete, ako v tej sprche to najlepšie. Áno, sprche je to najlepšie, no. Tam je to len pre svoje uši. A tie uši to zvládnu, áno? Vaše? Moje áno, absolútne. Moje, vaše. Tým sa to páči. Páni, ideme na druhé súťažné kolo. Zostaňte s nami. V druhom kole 10 tém, o dve otázky. Vyberáte si sami pre seba, vkladať o 20 po 100 eur môžete, ak sa super pomýli. Jeho otázka je vašou otázkou, ak budete chcieť a môžete hrať teda o jeho peniaze. Takto vyzerajú témy. Miesto narodenia. Milan, pred vami sú. Tu.
áno. Miesto narodenia, divadelné postavy, pojmy z geografie, svetové univerzity, pôvodne sa volali inak, filmové piesne, znaky slovenských miest, v otázke je časť, premapetníkov socializmu a Vysoké Tatry. Desiatá téma. Vaša prvá, Milan? Skúsime pojmy z geografie za 60. Ktoré slovo pomenúva zemské pásmo, siahajúce od rovníka po obratníky? Subtropické. Od rovníka po obratníky, Slavo? Sú to práve, že trópy. Sú to trópy, no, trópy. Áno. Nie subtrópy, ale trópy. 210-240. Slavo. Dokončíme geografiu za 100. Pojmy z geografie aj pre vás za 100 eur. Geograficky vymedzený priestor sa nazýva L? Lokácia. Alebo lokalizácia. Geograficky vymedzený priestor, presne definícia, určuje Milan? Lokalita. Lokalita, lokalita. Áno. 140-310. Milan? Skúsime pre pamätníkov socializmu za 60. Ako sa volala hudobná dvojica, ktorá v roku 1982 nahrala pieseň Holky z naší školky? Hlože Kotwald. Majdalenka a Polenka s Veronikou, áno. 2,5 milióna nosičov sa predalo tejto pesničky. No, to bol obrovský hit. 370-140. Vierka, Zdenka. Majdalenka. Slavo. Skúsme svetové univerzity za 100. Uh-huh. Ako sa volali bratia, podľa ktorých je pomenovaná najstaršia berlínska univerzita? Stačí priezvisko. Bratia Grimovci, nie. Nie, nie. Milan? Nie. Nebudete? Nebudem. Humboldtovci. Humboldtová berlínska univerzita. Založil ju jazykovedec William, ako tu mám napísané, a potom pribudlo ďalšie meno prírodovedca Alexandra, áno, jeho brata. Výborne. 40-370. Milan? Skúsim ešte raz pre pamätníkov socializmu za 60. Uveďte prvé 4 slová hymny Zväzu sovietských socialistických republik. Sajuz nerušími republik svobodných. Tak, Sajuz nerušími republik svobodných. 430-40. Slavo? Opravme svetové univerzity za 100. Vyskúšate ešte raz tú istú tému. V ktorom zo štátov USA je Princetonská univerzita? Je to v New Jersey. Je to presne tak, ako hovoríte. Založená v 18. storočí, 1746. Prečítal som to. 140-430. Milan pokračuje. Skúsim otázke časť za 40. Časťou čoho je Lemeš? Časťou čižmy? Nie. Slavo? Je to časťou pluhu. Je to tak, presne tak, ako hovoríte. Čas pluhu. 390-180. A Slavo opäť môže pridať na svoje konto eura. Ak správne odpovie... V otázke je časť za 60. Z tejto témy. V otázke je časť. Časťou čoho je škapuliár? Je to náboženský prívesok na krk. Čiže rúženca. Časťou čoho je škapuliár? Časťou rúženca to nie je. To nie je správna odpoveď. Milan? Nebudem odpovedať. Časťou mnízkeho rúcha, áno, časťou mnízkeho rúcha, a ja len prečítam, je to časť mnízkeho rúcha zo širokého pása látky s otvorom na pretiahnutie hlavy. Takže časťou rúženca nemôžeme uznať. 120-390. Milan? Skúsime filmové piesne za 40. Kto spieva pieseň Streets of Philadelphia vo filme Philadelphia? Sting. Sting! Alebo Gordon Matthew Sumner je nesprávna odpoveď. Slavo? Bol to Bruce Springsteen. Presne tak, Bruce Springsteen. Zachrypnutý tiež. Škoda. 160-350. Milanovi zasvietilo, keď už počul Bruce. Slavo?
Znaky slovenských miest za 60. Uh-huh. Akej farby je základné pole znaku Rožňavy? Je červené. Červená? Nie je správna odpoveď. Milan? Nebudete odpovedať. Je modré. Modré, sú tam aj tri ružičky a dve kladiva. V znaku Rožňavy. 100, 350. Skúsim tie filmové piesne ešte raz za 60. Nech sa páči. V ktorom filme zaznela pieseň Take My Breath Away? Nespomeniem si. Slavo? Bolo to v Top Gune. Tak. Top Gun. Tom Cruise na motorke. Mm. Áno. A pod tým pesnička nádherná od skupiny Berlin. V roku 1986 vyhrala úplne všetko, čo sa dá. Bola to najkrajšia pieseň, ale asi jediný veľký hit skupiny Berlin. 160-290. Slavo? Znaky slovenských miest za 100. Otázka znie takto. V znaku ktorého mesta je 6 spicové koleso? Je to Trnava. Trnava, áno. Výborne, správna odpoveď. 260-290. A Milan pokračuje. Zostali vám ešte 4 témy. Miesto narodenia, divadelné postavy. Pôvodne sa volali inak. A Vysoké Tatry. Skúsim. Pôvodne sa volali inak za 40. Pod akým menom vystupoval americký tanečník, herec a choreograf Frederick Austerlitz? Fred Astaire. Fred Astaire, výborne. Je to správna odpoveď. 330-260. A opäť Slavo na ťahu. A stále 4 témy. Divadelné postavy za 60. Z ktorej divadelnej hry Bernarda Shawa je Liz Doolittleová a Henry Higgins? Je to My Fair Lady alebo Pygmalion. Pygmalion. Divadelná hra sa volá Pygmalion. Áno, tak. Na motívy toho bol. Na motívy, ale divadelná hra Pygmalion. Henry Higgins, profesor fonetiky a pekná kvetinárka, ktorú naučil pekne rozprávať aj. 320, 330, Milan. Skúsim, pôvodne sa volali inak za 60. Pod akým menom poznajú filmoví diváci Winonu Lauru Horovicovú? Winona Ryder. Je to presne tak, ako hovoríte. Winona Ryder. 390 eur máte. Slavo zatiaľ 320. A vyberie si už iba z troch tém. Miesto narodenia za 60. V ktorom meste sa v roku 1632 narodil francúzsky dramatik Molière? Myslím, že to bol Lyon. Lyon nie je správna odpoveď. Milan, nebudete? V Paríži sa narodil Jean-Baptiste Poquelin, áno. V Paríži. 260-390. Milan. Miesto narodenia, divadelné postavy, Vysoké Tatry. Skúsim Vysoké Tatry za 40. 2547 metrov meria jedna z najvyšších hôr Vysokých Tatier a volá sa V? Nespomeniem si. Slavo, budete odpovedať? Nie. Je to ona, je to Vysoká. Vysoká, nie je to ani 5. ani 10. najvyšší, je to 15. najvyšší vrch Vysokých Tatier. Ale vyšší vrch napríklad ako také známejšie vrchy, Slavkovský alebo Končista. 260-350. Slavo? Skúsme miesto narodenia za 100. Mhm. V ktorom meste sa v židovskej prisťahovaleckej rodine narodil americký prozaik Joseph Heller? New York. New York je správna odpoveď, áno. Autor známej Hlavy 22, v New Yorku narodený. 360-350, Milan? Skúsim ešte raz Vysoké Tatry za 40. Vysoké Tatry, opäť pre vás. Ako sa volal Gerlachovský štít v rokoch 1896 až 1919? Nerobím.
Slavo? Franz Josef Špice, alebo štít Františka Jozefa. Jozefa, áno. Franz Josef Špice, presne tak. A po roku 1919 zase Gerlachovský štít. A potom sa to menilo ešte niekoľkokrát. 400-310. Slavo, na záver druhého kola vám zostali divadelné postavy. Dáte ich za? 40. 40. Z ktorej Čechovej hry je Ľubov Andrejevna Raňevská? Tri sestry. Milan? Nie. Nebudete? Višňový sad. Višňový sad. Statkárka Hranevská z Višňového sadu. Takto hráte zatiaľ. Veľmi pekne, obaja. A je to vyrovnaný súboj. 310, 360. Bude pokračovať tento vyrovnaný súboj už o chvíľu v treťom kole. Tretie kolo ako sen. To je trafiť 5 krát do čierneho za 350 eur. 1750 eur, tak by ste si pripočítali na svoje konto. Ale samozrejme, taktika je na vás, nielen 350, ale aj iné sumy tu máte, ktoré môžete použiť pri jednotlivých témach, ktoré dostanete od svojich súperov. A aké sú tie témy? Na to sa poďme pozrieť. Fyzikálne značky a skratky, slova z francúzštiny, na začiatku je per, novinové titulky, hmoty a látky, v slove je dar, hmyz, pojmy z výtvarného umenia, básnici a svet počítačov. Milan. Pojmy z výtvarného umenia. Výtvarné umenie, Slavo, čo naň hovoríte? Pekné, ale neviem, či mám... Vedomosti, informácie. Hej, skúsme za 350. Ako sa hovorí zobrazeniu abstraktného pojmu postavou s atribútmi, napríklad spravodlivosť, žena so zviazanými očami, mečom a váhami? Ako sa tomu hovorí? Je to akási alegorická postava. Je to tak. Slavo má tie informácie, má z výtvarného umenia. 710, 310 a vyberá pre Milana. Básnici. Za 100. Kto je autorom básne Bútora a Čútora? Slavo, viete? Už je to dávno. Nie. Pavol Orsák, Hviezdoslav. Bútora a Čútora. 210, 710. Milan, vyberáte. Druhýkrát v treťom kole. Slova z francúzštiny. Za 100. Ktoré slovo z francúzštiny pomenúva právomoc, oprávnenie, povolenie? Delegácia. Delegovanie. Milan, viete? Nie. Pouvoir. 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 Dobre. 610, 210. Slavo. Dajme hmyz. Za 80. Koľko krídiel má čmeliak? 6. Ako tri páry, hovoríte. Dva páry. Dva. Štyri. Blano krídlovce. 80-ka odpočítaná. 130, 610. Milan, vyberáte opäť. Fyzikálne značky a skratky. Za 200. Ktorá staršia jednotka sily má značku KP? Kilopound. Áno. Kilopound, kilopound sa píše. Áno, áno. Milan by vedela si. Kilopound. Som bol prekvapený, alebo som stále prekvapený, že ste túto tému fyzikálne značky a skratky dali súperovi. Vy ako strojár. Fyzika v maličku. Slavomír. Novinové titulky. Novinové titulky. 350. Za 350 vyskúšate? 8. septembra 2016 pri Notre Dame v Paríži objavili auto s fľašami. S
kyslíkovými fľašami. Zápal s výbušnými fľašami. Nie, s plynovými. Plynovými fľašami, no. Tak som myslel, plyn kyslík, ale zle som to povedal. Minus 220, 810. Milan zariskoval, nevyšlo to. Ešte dvakrát budete odpovedať, každý. Hmoty a látky. Hmoty a látky. Za koľko dáte, Slavo? Za 100. Tu je otázka. Vrstvená plastická látka, napustená živicami, sa nazýva L? Laminát. Je to tak, je to správna odpoveď. Stovka je vaša. Teda ďalšia stovka je vaša, máte 910 eur. Milan sa pokúsi ešte zabojovať. Dajme mu... Na začiatku je per. 350. 350. Milan, ktoré slovo je synonymom slov prerokúvať, preberať? Per? Perzekúvať. Slavo? Pertraktovať. Pertraktovať, áno. 910 minus 570, posledný výber, Milan. Slovo je dar. Slovo je dar. Za 40. Ktoré slovo je synonymom slova príživník? Darmožráč. Darmožráč, áno. Škoda, že len 40 eur, ale škoda. Tak pripočítali ste. Milan, posledná téma pre vás, posledná otázka. Svet počítačov ste si nechali 350. Za 350. Na záver svojho účinkovania v dueli. Počítačové využitie odkazov na prepájanie častí textov, ktoré navzájom súvisia, sa nazýva H. Hook. Nie, Slavo, by vedel? Hypertextovanie. Áno. Používa hyperlinky. Teda hypertext alebo hypertextový odkaz, hyperlinky. Áno, výborne. Ale 350 eur vám nepripočítame. Nevadí. Ale máte určite dobrý pocit aj z dnešného duelu. Takto ste hrali. Aj keď to nebol váš najlepší výkon. Nie, nie. 14-12, Milan, a musel riskovať. To znamená, že je v mínuse. A Slavo, 19 správnych a 11 nesprávnych. 950 eur. Milan, ďakujem pekne. Ako ste sa cítili? Ako človek nastupuje do duelu, keď vie, že proti nemu stojí takýto hráč, ktorý vyhral 30 krát, viac ako 30 krát. No, zajos. Nervózny potíš sa, je to taký zvláštny pocit. Ale zase nemá čo strátiť. Jak proti šampiónovi. To je pravda. Presne. Ja keby som si zahral basketbal proti Michaelovi Jordanovi. Áno. Viem, že prehrám. Ale v každom prípade výborný. Nádej zomiera posledný. Áno, to je pravda. No. Predovšetkým v druhom súťažnom kole to bol veľmi dobrý výkon. Mali ste 14 správnych odpovedí po druhom kole a 14 správnych odpovedí vám zostalo aj potom v treťom kole. Tretie kolo nevyšlo. Všetko dobre vám želáme. No a Slavo už 32. krát vyhral v našej relácii a 32. krát si to vyskúša aj pri bankomate. Tak som zvedavý, či to aj 32. krát Slavovi vyjde. Nech sa páči. Ďakujem. Vaša vstupenka. Ukážte, čo ste sa tu naučili. Takže, či to vyjde, uvidíme. Áno. Neslačili ste vstup. Asi je to. No, a je to tu. Takže to vyšlo. Vám všetko musím hovoriť. Slavo, takže... tak čo poviete? Dáte si to aj 33. krát? Je to také pekné, okrúhle číslo, nie? 33. Ani nie. Ale pekné číslo. Vyskúšate. Skúsme to. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Teším sa na vás. Slavo to vyskúša aj 33. krát. Či sa mu to podarí, alebo nie. Zapnite si nás, uvidíte to na vlastné oči. Tešíme sa na vás. Dovidenia.